Natočíme spáče. Ahoj. To nejde rozvázat. Tak, už jo. Tak. Musíme ti umýt pučinku. Máš jí samý mlíčko. Šupak. No, má pupínky, holčička naše. Jazdu by som aj protézou, vďaka každému, každúčkému z vás ďakujem. Počkaj, je tu niekto, bez koho by sa nič z tohto tu nikdy nestalo. Pačku. Máš pačo? Milujem sa. A ja teba. Tak. Ještě ten druhý kabátek. Páči sa ti? Áno. Nebola som si istá, že Tak, ty máš studený pacient, jak jsi byla venku. Na chvíľu stratila reč, no teraz už vie, čo treba povedať. Eliško, dej mi tu patičku, ty ji máš úplně v křeči. Volám sa Matt a superopravovňa mi zmenila život. Dobrá Klára. Tak sa nám podarilo prešvihnúť ten. No viete čo? Pre takéto skvelé auto by sme to pokojne urobili. Na budúce sa však už opäť vrátime k vražednému tempu superopravovny, kde si z človeka striedajú, zatiaľ čo sa jeho auto mení na stroj z ríše snov. Řekni papa, babičce a dědečkovi. Eli, papa, ona je v křeči s packýma. Eliku.